Nedostupný, zlý, nerovný, mäkký terén je pre vaše staré kreslo problém? Žiadny problém. Ponúkame vám nové, pohodlné, mimoriadne stabilné kreslo Lux s podrúčkami, polohovateľným sklonom operadla a výsuvnými nohami so širokou pätkou, ktorá bráni zaboreniu na mäkkom povrchu. Už nikdy žiadny problém s nerovným terénom. A pozor, teraz v akcii kamudážnik s odnímateľnou bočnicou proti nepríjemnému vetru a dažďu s priemerom až 220 cm. Kreslo Lux a kamudážnik s bočnicou, to všetko len za 103,90 €. Sedíte a lovíte v pohodlí, o akom sa vám ani len nesnívalo. Je tu feederový set na veľké ryby. Feederový prúd Attack je priam ideálny na lov v stojatých a pomaly tečúcich vodách a elegantne zvládne aj tie najväčšie ryby, pričom si zachováva dokonalé parametre jemnej feederovej udice. Dodáva sa s 2 vymeniteľnými špičkami a v kombinácii s trojložiskovým dvojbrzdovým navijakom, s rýchlosklopnou rúčkou, protivibračným systémom a náhradnou grafitovou cievkou ponúka lovcom mimoriadny zážitok zo zdolávania trofejných rýb. V akciovej cene len 39 € dostanete teraz trojdielny feederový prúd Attack a trojložiskový dvojbrzdový navijak veľkosti 30. Konečne je tu feederový set na veľké ryby. Plánujete aj vy loviť v novej sezóne dravce? Kto by nechcel odštartovať novú sezónu s úplnou novinkou, najnovším prívlačovým prútom Ultrex Spin v dĺžke 240 cm a sadou multifunkčných wobblerov v rôznych farbách? V top ponuke na lov dravcov bude tento set určite hitom tohtoročnej prívlačovej sezóny. Ultrex Spin je moderný dvojdielny prúd osadený sigočkami. Blank má spevnený ochranným epoxidovým náterom. Za kompletný set s 240 cm prútom a sadou 25 multifunkčných wobblerov teraz zaplatíte iba 54,90 €. Plánujete aj vy loviť v novej sezóne dravce? Konečne člny, s ktorými si hravo poradí každý. V mimoriadnej akcii vám ponúkame rybársky čln Sportex Shelf s dĺžkou 270 cm plus elektromotor Rhino Cobalt, teraz spolu v cene len za 569 €. Vďaka veľmi malej hmotnosti trvá rozloženie a nafúkanie alebo zbalenie člnu len niekoľko minút a zvládne to bez problémov jediná osoba. Samozrejmosťou sú až 3 nezávislé vzduchové komory, osadené bezpečnostnými dvojstupňovými ventilmi. Nafúkovacie člny Sportex Shelf sú štandardne dodávané s veslami, pumpou, opravárenskou súpravou, prepravnou taškou, posuvnými lavičkami, pevnou lamelovou podlahou s protišmikovou úpravou. Moderný dizajn, dlhá životnosť, extrémne veľký vnútorný priestor, posuvný úchyt lavičky, vystúžené zadné čelo pre upevnenie motora, kĺbové uchytenie vesiel, to všetko ponúkajú člny Sportex Shelf. Spolu s elektromotorom Rhino Cobalt teraz v mimoriadnej akcii len za 569 €. Konečne člny, s ktorými si poradí každý. Dokonalý zvuk pre rybárov sluch. Ktorý rybár by odolal? Dizajnový skvost medzi pravdepodobne najpredávanejším modelom cenovo mimoriadne výhodných navijakov. Ak ste tipovali 10-ložiskový Quantum Fire, uhádli ste. Elegantné štíhle grafitové telo v kombinácii s mohutným rotorom cievky ukrýva vo svojom vnútri 10 nerezových guličkových ložísk, kontinuálny antireverzný systém a roľničku so systémom proti pretáčaniu vlasca. Ak ste sa až doteraz nevedeli rozhodnúť pre ten správny navijak, ktorý hravo zvládne aj tie najväčšie ryby, je rozhodnuté. Quantum Fire vám teraz ponúkame len za 53,63 €. Dokonalý zvuk pre rybárov sluch. Zažite aj vy extrémny lov obrovských kaprov. Sportex prúd na celý život. Trojdielny trojlibrový rybársky prúd Sportex Competition Carp dlhý 365 cm je štíhly kaprový prúd určený predovšetkým pre lov na bojlis. Vysoký výkon v kombinácii s nízkou hmotnosťou dokazuje, že je to typický Sportex.
Silný blank zabezpečí presné hody na cieľ a je tak citlivý, že zabráni vyrezaniu háčika pri zdolávaní aj najdivokejších kaprov. Teraz ho kúpite v cene len 139,96 €. Sportex prúty s 10-ročnou zárukou. Zažite aj vy extrémny lov obrovských kaprov. Čakáte na kapitálny úlovok? Čakajte v pohodlí bivaku. Dokonalá ochrana pred zlým počasím, to je najnovší dvojmiestny bivak Sports Casa 3 s predsieňou, vhodný do všetkých ročných období. Má dvojplášťovú konštrukciu s pôdorysom 280x220 cm a výškou 170 cm. Do tohto bivaku sa pohodlne vojdú dve veľké lehátka, nechýba odnímateľná podlaha a dva variabilné vstupné otvory. Vonkajší materiál je 100% nepremokavý. Bivak sa dodáva v transportnej taške a vďaka malým rozmerom v zbalenom stave nezaberie v batožine veľa miesta. Jeho cena je iba 199,90 €. Čakáte na kapitálny úlovok? Čakajte v pohodlí bivaku.